Naším snom bolo odjak živa tvoriť domov. Domov, do ktorého sa budete vždy radi vracať a zdieľať v ňom spoločné okamihy so svojou rodinou a priateľmi. Ak sú oči bránou do duše, okná v našich príbytkoch sú bránou do života. Chceme byť súčasťou toho vášho. Mintal. Okná pre váš vysnívaný domov. www.mintal.sk